Škôlky neprídu o peniaze na učebné pomôcky, štát ich ponovom bude posielať aj pre deti rodičov v hmotnej núdzi. Koaliční poslanci parlamentu v poslednej chvíli zariadili, že príspevok na vzdelávanie od štátu bude aj naďalej určený len na učebné pomôcky, výtvarné potreby či osobné príplatky pre učiteľky. Dohoda medzi ministerstvom školstva a ZMOSom tak nečakane padla. Zriaďovatelia sú prekvapení, hovoria o nespravodlivom systéme, keď rodičia mladších detí ťahajú náklady aj za predškolákov, ktorí majú škôlku zadarmo. Chceli sme s ním odstrániť jedno systémové zrnko v tých všetkých problémoch, ktoré školstvo má, a chceli sme a budeme aj naďalej hájiť peňaženky tých rodičov, ktorí musia zo svojich príspevkov platiť prevádzku materskej škôlky. Celkovo sa jedná zhruba o 2% finančných prostriedkov, ktoré idú do materských škôl. Je to absolútne zanedbateľné číslo, takže myslím si, že ak niečo vyvolá negatívnu emóciu, treba preukázať, že tá negatívna emócia je absolútne neopodstatnená. A to ste preukázali tým, že ste teda tú účelovú viazanosť nechali? Samozrejme.